Vitajte pri ďalšej časti právnej poradnej advokátskej kancelárie Ficek & Partners. Všetci nakupujeme. A asi každému sa už stalo, že kúpil niečo, čo po chvíli nefungovalo, alebo si ten nákup jednoducho rozmyslel. Čo vtedy robiť? Presne o tomto dnes bude. Dnes si posvietime na práva spotrebiteľov na Slovensku. A to konkrétne na tie dva najčastejšie scenárie, tak? Teda reklamácie a vrátenie tovaru. Presne. Kedy sa to dá, kedy nie a ako na to? Výborne. A aby sme sa nestratili v džungli paragrafov, celá naša dnešná analýza vychádza z podkladov, ktoré pripravil expert na túto oblasť, doktor Milan Ficek. Jeho pohľad nám pomôže oddeliť mýty od reality. Presne tak. Ochrana spotrebiteľa je u nás, aj vďaka európskym pravidlám, naozaj silná. Ale je to ako s náradím. Ak neviete, ako ho použiť, je vám, na nič. Poďme teda na to. Začneme tou nepríjemnejšou situáciou. Kúpim si nový kávovár, teším sa z neho a po pol roku z neho zrazu tečie voda. Čo teraz? Ako dlho zaň vlastne predajca zodpovedá? Tu platí ten základný pilier ochrany. Zákonná záručná doba je 24 mesiacov na nový tovar. To je taká poistka. 2 roky od kúpy zodpovedá predajca za akúkoľvek vadu. Počkať, ale za vadu, ktorá na produkte existovala už pri prevzatí? Nie. Ako to mám ja, laik, dokázať po roku a pol používania? To znie takmer nemožné. A presne tu prichádza na scénu najsilnejšia zbraň spotrebiteľa, ktorú vo svojej analýze mimoriadne zdôrazňuje aj doktor Milan Ficek. A to je čo? Je to tzv. Domnienka vady. Znie to zložito, ale princíp je vlastne veľmi jednoduchý. OK, skúsme to rozbaliť. Čo to pre mňa znamená v praxi s tým mojím pokazeným kávovarom? Znamená to, že ak sa tá vada objaví kedykoľvek v priebehu tých 2 rokov, tak zákon automaticky predpokladá, že tam už bola od začiatku. Aha, takže dôkazné bremeno sa otáča. Presne. Nie vy musíte dokazovať, že ste tovar nepokazili, ale naopak predajca musí preukázať, že vadu ste spôsobili vy. Takže je to vlastne princíp nevinný, kým sa nepreukáže vina, ale pre tovar. Predpokladá sa, že chyba bola od výroby a on musí dokázať opak. Perfektné prirovnanie. Presne tak. Nestačí, aby predajca len tak povedal: je to mechanické poškodenie, vaša chyba. To musí nejako podložiť. Musí to vedieť preukázať, napríklad stanoviskom autorizovaného servisu, fotodokumentáciou alebo iným odborným odvodnením. Samotné tvrdenie nestačí. Dobre, tomu rozumiem. Mám teda pokazený kávovar a viem, že som v práve. Aký je správny postup? Môžem ho zaniesť do akejkoľvek pobočky? A musí mať ten papierový bločok. Reklamovať by sa malo čo najskôr, ideálne hneď po zistení vady. Zákon dáva lehotu maximálne 2 mesiace. A áno, môžete ísť do ktorejkoľvek prevádzky daného predajca. A ten doklad? Bloček je najjednoduchší, ale nie je to jediný spôsob. Nákup viete preukázať aj výpisom z účtu alebo mailom o objednávke. Dôležité je, že predajca vám musí okamžite vydať písomné potvrdenie o prijatí reklamácie. To si treba odložiť. A koľko času má potom predajca na to, aby sa rozhodol a reklamáciu vybavil? Vždy sa hovorí o 30 dňoch. Tých 30 dní je stále taká maximálna hranica pre väčšinu prípadov. Ale pozor, od roku 2024 sa do zákona dostal nový pojem – primeraná lehota. Primeraná lehota? To znie dosť vágne. Cieľom je, aby sa jednoduché veci nenaťahovali zbytočne na celých 30 dní. Čo presne si mám pod tým predstaviť? Že oprava rýchlovarnej kanvice by mala trvať 3 dní, ale pri čakaní na nejaký špeciálny diel do notebooku z Ázie to môže byť aj mesiac? Presne ste to vystihli. Primeraná lehota je najkratší možný čas potrebný na odborné posúdenie a odstránenie tej konkrétnej vady. Oprava kanvice by naozaj nemala trvať mesiac. A ak by potreboval viac ako 30 dní? Môže lehotu predložiť, ale musí vás o tom vopred písomne informovať a samozrejme zdôvodniť to. Dobre, a teraz tá najlepšia časť. Reklamácia je uznaná. Môžem si hneď pýtať peniaze späť? No, nie tak rýchlo. Zákon tu stanovuje určitú hierarchiu. V prvom rade máte nárok na bezplatnú opravu alebo výmenu tovaru za nový kus. A môžem si vybrať? Áno, môžete si vybrať, čo preferujete, pokiaľ by jedna z možností nebola pre predajcu, povedzme, neprimerane drahá alebo nemožná. A kedy prichádzajú na rad peniaze? Až keď oprava ani výmena nie sú možné, alebo ak ich predajca nestihne v tej primeranej, respektíve 30-dňovej lehote, vtedy máte na výber. Buď primeraná zľava, alebo odstúpenie od zmluvy, čo znamená vrátenie peňazí. Presne tak. Jediná výnimka je, ak ide o úplne zanedbateľnú, nepodstatnú vadu, napríklad drobný škrabanec, ktorý nemá vplyv na funkčnosť.
Počula som, že od leta 2024 prišli nejaké veľké zmeny, ktoré trochu menia pravidlá hry. Je na tom niečo pravdy? Je to tak. Najväčšia zmena sa týka zamietnutých reklamácií. Doteraz platilo, že ak predajca zamietol reklamáciu v prvých 12 mesiacoch, musel to doložiť drahým znaleckým posudkom. Táto povinnosť bola zrušená. Moment, to ale znie, ako by sa pozícia spotrebiteľa dosť oslabila. Teraz mi to môže predajca zamietnúť len tak? Na prvý pohľad to tak vyzerá, ale nie je to také čierno-biele. Ak sme si povedali, stále platí tá domnienka vady. Predajca vám stále musí zamietnutie písomne a odborne odôvodniť. Takže aký je v tom rozdiel? Tento krok v podstate len presúva zodpovednosť z externého znalca priamo na predajca, aby si svoje rozhodnutie vedel obhájiť sám. Lenivá odpoveď typu vaša chyba je teraz právne ešte slabšia ako predtým. Aha, takže ho to núti mať svoje interné procesy v poriadku. To dáva zmysel. Sú tam ešte nejaké ďalšie novinky? Áno, dve praktické. Ak si vybavenú reklamáciu nevyzdvihnete do 6 mesiacov, predajca má právo tovar predať. A druhá zmena je, že ak si dáte urobiť vlastný znalecký posudok, zákon vám už automaticky negarantuje preplatenie nákladov. Dobre, toto je teda prípad, keď sa niečo pokazí. Ale čo tá oveľa častejšia situácia? Keď tovar funguje bezchybne, no ja si to jednoducho rozmyslím, prídem domov, skúsim si tú bundu a teraz to nie je ono. Aké sú moje možnosti vtedy? Tu sa dostávame k najväčšiemu mýtu v nakupovaní. Ak ste tú bundu kúpili v klasickom kamennom obchode, zo zákona nemáte žiadne právo na jej vrátenie bez udania dôvodu. Naozaj, vôbec žiadne, ale veď takmer každý väčší obchod to umožňuje výmena do 14 dní vrátenie peňazí. Presne tak, ale robia to dobrovoľne. Je to ich benefit pre zákazníka. Súčasť ich obchodnej politiky. Nie zákonná povinnosť. Čiže je to čisto na ich dobrej vôli. Áno, môžu si stanoviť vlastné podmienky, že tovar musí byť s výsačkami, alebo že namiesto peňazí dajú len poukážku. Takže úplne iná situácia nastáva, keď si tú istú bundu objednám z e-shopu. Presne tak. V tom momente vstupujete do sveta nákupu na diaľku. A zákon vám dáva takú superschopnosť. Právo odstúpiť od zmluvy do 14 kalendárnych dní od prevzatia tovaru. A to bez údania akéhokoľvek dôvodu. Bez údania dôvodu. Jednoducho poviete, nepáči sa mi to, veriem si peniaze späť. Ako to presne funguje? Stačí poslať tovar späť. Postup je dvojfázový. Do 14 dní od prevzania balíka musíte predajcovi odoslať oznámenie, že odstupujete od zmluvy. Stačí na to obyčajný e-mail. A tým je lehota splnená. Áno, a od tohto momentu vám plynie ďalších 14 dní na to, aby ste tovar fyzicky odoslali späť predajcovi. A peniaze? Predajca mi musí vrátiť celú sumu aj s poštovným. Áno, musí vrátiť plnú cenu tovaru plus náklady na najlacnejší spôsob dopravy, ktorý ponúkal. Peniaze musí poslať do 14 dní od prijatia vášho oznámenia. Takže nemusí čakať na tovar? Môže počkať, kým mu tovar reálne nepríde alebo kým mu nepošlete napríklad podacie číslo zásielky. Náklady na poštovné pri vrátení však znáša kupujúci. A čo takýto bežný trik? Objednám si z e-shopu 5 tričiek, aby som mala dopravu zadarmo a potom chcem vrátiť len to jedno, ktoré mi nesedí. Je to možné? Toto je ďalšia dôležitá zmena, na ktorú v analýze upozorňuje doktor Milan Ficek. Od roku 2024 už zákon neumožňuje jednostranne odstúpiť len od časti zmluvy, ak ste to kúpili v jednej objednávke. Čiže ak chcem využiť 14-dňovú lehotu, musím vrátiť všetko. Presne tak. Kým balíkom? Zo zákona áno. Cieľom tohto opatrenia bolo zabrániť špekuláciám, napríklad práve s tým limitom pre dopravu zdarma. Samozrejme v praxi vám to väčšina veľkých e-shopov stále umožní. Lebo je to prozákaznícke? Áno, ale je to ich dobrá vôľa, nie zákonná istota. Takže tú 14-dňovú lehotu môžem použiť takmer vždy pri online nákupe? Alebo sú tam nejaké háčiky? Sú tam logické výnimky. Nemôžete napríklad vrátiť tovar, ktorý bol vyrobený na mieru, gravírovaný šperk alebo oblek ušitý na vaše miery. Taktiež nemôžete vrátiť potraviny, ktoré podliehajú rýchlej skaze. A čo veci ako spodná bielizeň alebo kozmetika? Presne. Ak porušíte ochranný hygienický obal, tovar už vrátiť nemôžete. To platí pre spodnú bielizeň, zubné kefky. Rovnako to platí pre rozbalené CD, DVD alebo stiahnutý digitálny obsah ako e-kniha. A samozrejme vstupenky a letenky. Áno, služby viazané na konkrétny termín ako vstupenky, letenky či rezervácie v hoteli. Ešte jeden praktický problém. Objednám si krehkú vázu, kuriér mi donesie balík, ktorý vyzerá ako harmonika. Čo mám robiť? Kto za to zodpovedá? Veľmi dôležitý bod. Až do momentu, kým balík neprevezmete, nesie plné riziko za poškodenie predávajúci, teda e-shop. Preto je kľúčové pri preberaní skontrolovať obal.
A ak je viditeľne poškodený? Najlepšie je zásielku vôbec neprevziať a spísať s kuriérom záznam o škode. A hneď o tom informovať predajcu. A čo ak obal vyzerá v poriadku, ale doma po rozbalení zistím, že váza je na 1000 kúskov? Aj vtedy ste chránená. Treba to čo najskôr nafotiť a reklamovať u predajca. Opäť tu platí domnienka vady. Predpokladá sa, že tovar bol poškodený už počas prepravy. Za ktorú zodpovedá predajca? Presne. On si to už potom rieši s prepravcom. Vy máte nárok na nový kus alebo vrátenie peňazí. Poďme na poslednú obľúbenú tému zľavy a výpredaje. Ako je to so zárukou tam? Lebo často vidím v obchodoch nápisy, že zľavnený tovar sa nedá reklamovať. Takýto nápis je úplne v rozpore so zákonom a je zavádzajúci. Na tovar kúpený v zľave platí úplne rovnaká plná 24-mesačná záruka. Takže ten nápis zľavnený tovar neberieme späť je vlastne úplný nezmysel a je protizákonný. To som netušla. Presne tak. Jediná výnimka je, ak bol tovar zlacnený práve kvôli nejakej konkrétnej vade, napríklad kabát má fliačik a vy ste na túto vadu boli pri kúpe jasne upozornená. Vtedy logicky nemôžem reklamovať ten fliačik. Presne, ale ak sa na kabáte po pol roku pokazí zips, môžete ho bez problémov reklamovať. Pri zľavách sa v poslednom čase veľa hovorí aj o transparentnosti, o tých zľavách, ktoré vlastne ani nie sú zľavami. Áno, tu zasiahla Európska únia smernicou Omnibus, zaviedla veľmi dôležité pravidlo, ktoré vo svojej praxi často využíva aj doktor Milan Ficek. A to je aké? Ak obchodník ukazuje zľavu, musí uviesť aj pôvodnú cenu. A táto pôvodná cena musí byť najnižšia cena, za akú daný tovar predával za posledných 30 dní pred zľavou. Čiže už sa nemôže stať, že obchodník na jeden deň zdvihne cenu na 200 € a na druhý deň dá úžasnú 50% zľavu na 100 €, hoci stali 100 € aj celý minulý mesiac? Presne tak. Tento trik je už nelegálny. Chráni to spotrebiteľov pred falošnými umelo nafúknutými zľavami. Výborne. Skúsme si to na záver zhrnúť. Ak by sme mali vymenovať tie najdôležitejšie povinnosti, ktoré má každý predajca, čo by to bolo? Určite musí poskytovať pravdivé informácie v slovenčine, musí vydať doklad o kúpe, je povinný riadne a včas, teda spravidla do 30 dní, vybavovať reklamácie, pri online predaji musí jasne informovať o 14-dňovom práve na vrátenie. A dodať tovar na čas. Áno, najneskôr do 30 dní. A v neposlednom rade informovať o možnosti mimosúdneho riešenia sporov. Doktor Milan Ficek zdôrazňuje, že práve znalosť týchto povinností dáva spotrebiteľovi silu. Vyzerá to tak, že naše práva sú naozaj silné, ale kľúčové je poznať detaily, hlavne ten rozdiel medzi nákupom v kamennom obchode a online. Verím, že dnešný prehľad, ktorý čerpal z hĺbkovej právnej analýzy doktora Milana Ficeka, vniesol do tejto témy viac svetla. Určite áno. A na záver možno jedna myšlienka na zamyslenie. Zákon stanovuje len minimálny štandard ochrany. Skutočná kvalita predajca sa často ukáže až v tom, ako rieši problémy nad rámec svojich povinností. Takže sa oplatí pozerať nielen na cenu. Presne. Nielen na cenu, ale aj na recenzie a skúsenosti iných. Pretože niekedy sa oplatí priplatiť si pár eur za istotu, že keď nastane problém, bude na druhej strane partner, nie protivník. Stojí tá najnižšia cena za riziko komplikovaného reklamačného procesu? Ďakujeme, že ste počúvali právnu poradňu advokátskej kancelárie Ficek & Partners a nezabúdajte, že kto pozná právo, robí lepšie rozhodnutia.